Pri tej hádke neboli. Jasné, ja som sa pošmykla, lebo pošmyknem sa ma modrinu na ruke, na nohe, to by som sa musela minimálne zo schodov strepať, aby som mala toľko modrín, koľko som vtedy mala. Pani navrhovateľka, vy ste už niekoľko mesiacov rozvedená. Zaujímali ste sa už o nejakú pracovnú pozíciu, posielali ste životopis do nejakých firiem? Ešte nie. Nie? A na čo ešte čakáte? Tak, ako som už povedala, potrebujem nejaký čas, aby som sa zorientovala v spoločnosti a doplnila si štúdium, pretože ten 1 rok mi bohužiaľ neuznajú. A mohli by ste nám vysvetliť, z čoho žijete? Z úspor. A z akých úspor? Tak vy ste v živote nepracovali. Tak ale bola som vydatá, mali sme spoločnú domácnosť. Áno, to by ma zaujímalo. Za ten čas jednoducho dokážem pár drobných ušetriť. Však nie som presa finančne negramotná, pre Boha. Prepáčte, tak tomu celkom nerozumiem. Vy ste nikdy nepracovali, nikdy ste nemali nejaký príjem a predsa sa vám podarilo usporiť nejaké peniaze? Ak som tomu správne porozumela, tak žijete z peňazí, ktoré ste si vybrali z účtu môjho mandáta ešte počas trvania manželstva? Ale to je spoločný účet. Dobre, ako... Bol to spoločný účet? Bol to spoločný účet. Jemu zostal doma všetko, čo bolo v ňom. Ja viem, dobre, mal to aj predtým, ale... Áno, presne o to ide. Väčšinu majetku vlastnil môj mandát ešte pred manželstvom s vami. Ale jednoducho bol to spoločný manželský účet. Ako náhle sme sa zobrali, všetko, čo zarobilo, to bol náš spoločný majetok. Tak neviem, o čom sa tu teraz bavíme. Presne o tom, že si ma zneužívala. A takisto aj moje peniaze. Ty si zarábal toľko, že ty si ani nevedel, ani si nezistil, že som nejaké peniaze z účtu brala. Lebo som ti dôveroval. Kebyže máš málo peňazí, tak to hneď vieš, hneď by ti to chýbalo, ale tebe to absolútne za tie roky nechýbalo. A ja som robila len dobré skutky, pomáhala som svojej rodine. Ale nie zo svojich peňazí, ale z peňazí vášho manžela, ktoré on zarobil. Spoločných peňazí, ešte raz to opakujem, spoločných. A ja ešte raz opakujem, že väčšinu majetku priniesol môj mandát ešte pred manželstvom do spolužitia s vami. Čiže to bol väčšina jeho majetok. Teraz mám na vás jednu otázku, pani navrhovateľka. Vy ste si pred rozvodom vybrali z účtu môjho mandáta jednorázovo 15 000 eur. Vám je to málo, keď teraz požadujete od môjho mandáta ďalšie peniaze? Si uvedomte, aká je to suma. 15 000 eur. To je jaká suma? No dosť veľká, si myslím. No to nie je dosť veľká suma. To pre teba žiadna, keď si bola naučená na veľa peňazí. To je jeho vreckové. Či je to vreckové môjho mandáta, alebo nie, to nie je vaša vec. Vy už nie ste jeho manželka. Uvedomte si to. Bohužiaľ. Zničila si proste pri ňom život. To určite. No samozrejme, že áno. Jak ste ju vychovali? Musí si ukončiť školu. Ale vy ste ju vychovali. Ty láskavo neurážaj moju mamu, dobre? Neurážaj, ja len konštatujem. To svedčí o tvojej inteligencii. Pani navrhovateľka, teda pre ilustráciu pomerov vo vašom manželstve. Napríklad, čo vám povedal váš bývalý manžel, keď ste náhodou raz pribrali 2 kilá? No, že mám slaninu na bokoch a vyzerám asexuálne. Aby som s tým niečo robila. A čo vám povedal, keď ste prišli domov s účesom? Mimochodom, dlho ste po ňom túžili. Chceli ste mu spraviť radosť? Musela som ísť do kúpeľne a vlasy si umyť a urobiť si taký účes, jaký nosím celých 13 rokov. Nemohla som byť proste sama sebou. A na margo tých vyjadrení o vašej lenivosti ste mu spravili raz jednu krásnu, dobrú večeru. Čo vám na to povedal? Ja som sa naozaj snažila. Uvarila som mu večeru a prišiel domov a povedal, že on nie je hladný, že v podstate nemá hlad, nechce nič jesť, ale za hodinu hľa na večer išli sme potom s jeho priateľmi na večeru. Samozrejme. Potom nech sa nečuduje jednoducho, že som nevarila. Teraz mi to bude vytýkať. Takže toľko len na ilustráciu. A aký dopad to malo na psychiku a život mojej mandantky, to si spraví obraz každý sám. Ďakujem. A to nehovorím o tom, že som musela nosiť spodnú bielizeň len čiernej a červenej farby. Proste takú, aká sa páčila len jemu.